To je ten najväčší problém, ktorý nám bráni uspieť v podnikaní, posunúť sa tam, kde by sme si vlastne prijali byť, dosiahnuť toho, čo by sme chceli. Myslíte si, že sú to vonkajšie okolnosti? Že je to vaša rodina, vaši blízki, vaši vzdialení priatelia, vláda, ktorá vládne v zemi, kde žijete, ročné obdobie, zriadenie politické v krajine, kde sa nachádzate, či pomyslné šťastie, ktoré na vás sadlo alebo nesadlo? Nie, priatelia. Tá jediná prekážka, ktorá nám bráni dostať sa z bodu A do bodu do bodu B, alebo dostať sa z tohoto miesta do našeho vysneného miesta a dosiahnuť tých našich snov a túžob, ktoré si vlastne prajeme, jediná prekážka na tejto ceste sme my sami. My sami sme tou jedinou prekážkou, ktorá nám stojí na ceste za dosiahnutím tých snov. Ale je to vlastne skvelé zistenie, pretože jediné, čo na svete môžete zmeniť a jediné, čo môžete uchopiť do vlastných rúk, nie je ani váš manžel, ani deti, ani rodičia, starí rodičia a už vôbec nie politika a politické zriadenie, ani ročné obdobie, tak to je zcela zjavné. Jediné, čo môžete zmeniť na tomto svete, ste vy sami. Vy sami, priatelia. Takže ty sám a ja sama seba. To je jediná vec, ktorú môžeme zmeniť. A pokiaľ to je aj jediná vec, ktorá nám stojí v ceste niečo dosiahnuť a niekam sa dostať, no tak je to skvelé, pretože to máme v rukách len my sami. Často totiž počúvam výhovorky, vieš, ja už som príliš stará, príliš mladá, príliš biela, príliš čierna, z príliš blbej krajiny. Sú tu ľudia, ktorí majú ako zlú mentalitu. Keby som žila inde a ten z inde je zase taký v blbej krajine, zase sú tam ľudia s blbou mentalitou. Je nešťastná doba, je blbé politické zriadenie v tejto krajine. Blbí politici, blbá vláda, všetko je špatne. Nie, priatelia. To len naša myseľ má tieto uhýbacie manévre a hrá s nami tieto príbehy. Pretože na konci tohoto príbehu stojíte len vy sami. Ja a ty sama. Len my to môžeme vziať do svojich rúk a len my môžeme sa vlastne dostať z bodu A do bodu B. Nič iné nás tam neposunie. Takže pokiaľ teraz stojíte na pomyselnej križovatke, a stále váhate a vlastne neviete, ako to uchopiť, tak vedzte, že ten problém není vo vašom okolí a ani vaše okolie to nemôže vyriešiť. Môžete to vyriešiť len vy. Rozhodnúť sa a ísť do toho. A pokiaľ vám na tej ceste chýbajú nejaké dovednosti, ako niečo sa naučiť, pracovať na sociálnych sieťach, točiť videá, pracovať s tímom, byť dobrý líder, alebo vôbec iný typ práce a iný typ dovedností, ktorý vám chýba, tak vedzte, že to sú všetko dovednosti, ktoré sa dajú naučiť. A je to len o tréningu. Ale to rozhodnutie, že to chcete urobiť, že to dokážete, že sa posuniete, to rozhodnutie môžete urobiť len vy sami. Takže je to na nás, priatelia. Poďme vykročiť. A ak ťa zaujíma tento môj obsah a chceš počuť podobné veci odo mňa, tak ma sleduj na Instagrame, Facebooku, LinkedIne, YouTube a daj mi like. Ahoj!